No, ale vždyť je padně mi. Zase grafika na figu nevadí, jdeme jen tam na ten ranč. Počkej. Já jsem moje zavodil, že jak krytelka jsem si dal. A počkej, dovolá čo vidím? A jdeme tuto. Máme tu volačo, alebo tu nemáme nič. Volačo zaujímavé. Ja som není nalútený, samozrejme prvá hra, zase všetko seká. Výborný, teším sa. Wow, môže byť. Náboje, toto je čo? Granatos, fajn, no dobre. No ešte náboje, daj sem broku. Výborné, na začátek nič moc, ale tak lepšie hra za vinklincom do oka, no nie. Tak cestu ešte niečo polúcime a uvidíme, že čo. Á, tu sa strýla. No takže si ideme po zbranie nejaké. Hej, hoši, máte veselo, môžem zapridať do partii? Jeden je na kopci, jeden je dole. Vynikajúco. Fajn. Ďalšieho máme tu. Kaksa. Výborné, vybavený. A kačko. Ešte tu máme niečo. Dobre, dole. Ešte niekto. Kámo, to bol pekný headshot. Fú, to nečakal. Kokso. Koľka ti? 4. Parádička. To chala nečakal. Kámo. Dobre. Vybavili sme všetkých 4. Paráda. Máme všetko nabité. Vynikajúco. No, kam teď? Zbranie mi priniesli. Nabité máme. Tak fajn, ešte by to chcelo niečo sa vyľúť kúštik a uvidíme čo bude. Typujem, že chlapci to tu všetko vybrali a nevybrali, pozri, pištolka je tu. Máme tu toto, chcem to dať, dobre, tak to nechcem. Á, tu je nábojov, fajn, to by sme mali a ideme ďalej. Hoši, dočkaj ale. U zase, kde si? Kde si? Nebuď srap. Tu vola deje. Kde si ty šmejd? Zdrhol. No zdrhol. Ja si sa pobavím troška a on zdrhne. Nevadí. Kašľať na to. Ideme si za svým. Ale sa nazbiera nejaké náboje. Ešte niekto je tu alebo... Čo? Tam som niečo videl, aby bolo dobré na lúteníčko? Pekné. Dočkaj, tu máme čo? Česká... Nemôžem zebrať. Čo je, hej? Nadžumbáme sa a ideme na to. Nemôžem. Ach, toto skákanie. Dám mu hlavu. Asi ťažko. Okej. Výborné. Paradička. Šiestí. Ha. Vynikajúc mocno. Okej. Poďme. Ideme sa pobaviť. Pobaviť sa ideme. Fajn. Hej, kde si? Prečo mám tú tónu? Ako je tam dosť nábojov, ale tak nepotrebujem to, ja by som chcel niečo lepšie. Okej.
Aby? Myslím, že jsme připraveni. A jdeme ďalej. O čo jen tu volá, čože sa tu štrila, ale je to ďalej. Haló, je tu niekto? Kto by tu jedol, že? Kam za to jaké otravné, však tu nikto není. No je tu trpajzlíka. Fajn, volá, čo som našiel, 20 XP-ček som za to získal. Počkaj, ukáž, máme ten náboj aspoň. Korunkový je tu. No, tá korunka je moja. Kámo, tak to mi daj. To mi daj. Ty si mal zlaté zbranie, čo? Smola. Teraz sú moje. Čo tu máme? Náboje. Výborne. Toto mi daj. Á, toto som ešte neskúšal. Volá to po mne strila. Volá to tu po mne strila. Tam si. Výborne, dobre. Kámo, jakú onu som mu dal. Za 100. No poď. Wow. Čo je? Tak ale, rovolačo. Tam si, ja ťa vidím. Kámo. Čo? Ale no tak. Aj muselo mi to sekať. Toto bolo. To bolo delikátne, to sa mi páčilo. To bola dobrá hra. Kebyže mi to nesekne, tak ma netrafí. No kde padáte lidičky, takže idem tam. Ideme hen tam. A toto všetko vyštrilame. Všetko to tu vyštrila. Daj mi volačo porádne a budem celkom spokojný, kámo. Počkaj, je tu benička. A je. Výborné. Nadžombáme sa. Dúfam, že ma nikto neseme teraz, lebo to by bolo veľmi zlé. No poď, džombaj. Fajn, máme tu niečo. Výborné. Boje, nabí si. Fajn, no pozbírame čo sa dá, lebo takto ja do súboja nejdem. A bude treba čo? Toto si dám. Juuu, broka, ešte niečo, niekto môžem, alebo skadzi mám, skadzi. Tady. No poď, nech sa pobaví. Kam tu by nesokol, lebo ťa rozbijem. Tu voľa to pomysť. Tak ale čo robíš zas? Á, tu je disko volade. Že by som sa išiel pozvať na party. Zatiaľ mám len všetko CD a... Dobre, čo si mal dobre, ukáž, čo si môžem vymeniť. Moja obľúbená. Ešte niekto? Ideme sem. Ukáž, tuto hore, no poď, kámo, poď. Máme náboje a toto budeme lútiť, pretože nábojov nie je nikdy dosť. A evidentne tu nikto nie je. No nevadí, ale my sa tu nejako šapa, víme sa. Čo je to? Nerád skočil dole. Takže si zase doláme nohy ako vždycky. A sme na tom s nábojmi. Zatal gut. Zatal gutes. A ideme sem kaj. Granát sem, nestem. Na čo mi je? Nevčne, že by sa tu strílali, bolade. Náboje, munícia, fajn, to sa bude hodiť. Nič vám tu chlapci nenehá, všetko vyzbíram.
Čo som to tu našel? Wow, tak bereme toto. A ešte by som poprosil, berem si toto na miesto tohto a teraz toto by som chcel a ešte že by som si zobral toto. No, to by mohlo stačiť, aby sme sa pobavili trošku, ne? Zlatá broka, to už som tu ani našel. Alebo vôbec. Jak je tu ticho. Jak je tu tekučko. Dobre, ideme ďal. Dosť bolo rozkúšiť, dámy a páni. Ide sa štrilať. Ta-da-da-ta-ta, poľudím si tak krajinkou. A nikoho nenachádzam, a to je nuda. Veľká nuda. A čo je to tam? Neviem sa tam očakúvať. Není tam na kopci jedno. Kámo, moja postava má staminu jak ozaj. Co tu som už bol? Nebol som tu. Aha, travím holuba. Travil som holuba, dobre. No, už sa nám to zdi, že konečne mi kde mám ísť, že budú oponenci. Pretože tí oponenci, oni sú takí vychcaní oponenci. Oni budú po mne a to ja asi nemôžem. On to zrušuje. Okay, takže to pôjdeme týmto smerom. Nájdeme ešte volačo. Wow, jak si drasticky rozbil. Zatiaľ som ešte na nikoho nenatrafil. No, a pár typov. By som sa išiel pozrieť len tam hore. Asi to tam vypehneme. Čeknúť. A četka. Daj mi, čo máš. Niečo tohle nešťelné. To nemám vyupgradené, sakra. Káž, bolo tu volo čo? Je tu volado? Kámo, však tu nikto není. Jak pozerám, tak pozerám. Tu nikto není. Výborné. Ta-da-ta-da-ta. Jednoducho si to tu takto pomaličky zahráme. A, tam za chlapci strílajú. Tam som ťa videl na kam. Ale! A zlata mi bola tak na dve veci. Padáme ste do nové lokalitky, ideme tam dole teraz. Scápem sa sem. Čo je to, hentam, ja idem hentam. Kaš? Daj mi krídla, hovorím a idem hentam. Tam je vikingská loď. Aj buľaký hajzlíci sem padajú. Chlapci, počkajte, hneď sa vám venujem, ano. Ušov. Výborné, z toho si moc nepadlo. Ty ale! Čo ty si spravil? Tak na to ti serem. Kámo, tak! To kde som sa dostal? Nemám dobrú zbraň. Dobre, na to ti kašlem. Toto nečakal asi. Toto asi nečakal chalan. No nič, sústredíme sa na podstatné, na lúčení. Aj, to si dáme. Toto mi daj, ďakujem. A môžeme ísť. To som tam videl. Nenechám po ceste nič. Všetké náboje pôjdu sa pušiť. Táto vetička sa mi celkom hodila, lenže začne ťa vymeniť. Vyberieme všetko, nič tu nenehám. Tak OK, dámy a páni. Fajn, dole. Na čo mám títo teda? Daj mi jednu brokovnicu. To chcem.
Nemôžem si to teraz dať, prečo si to nemôžem dať? Ukáž, ty si mal čo? Zbranie nič moc, kámo. Poďme ďalší. Ideme si tu nájsť nejakú zabavku. Kámo, hejni. Vybaveničko máme, lekárničku máme, búchačky máme, náboje nemáme. Budeme musieť šanúvať. No počkaj, ale teraz kerým smerom? Kde sú ľudze? Kde sú ľudze? Tilted Towers. Tady toto je to tie ospevované Tilted Towers. Kde to ospevoval, čo to je? A konečne som to šiel. O, to bolo rušno, ďakujem za náboje, že ste mi sem volado doniesol a budem vám ďačný. Môže byť, môže byť. A teraz by chcel ísť niekde to. Hlavne tu voľako hočiem, ale nevidím ho. Že by som mu čoro vozík. Čus! Kámo, ten vozík sa jak na figu šoferuje. No nič, ja sa povozíme na vozíku. Počkaj, čestka. Môže byť. Mám takého tušaka, že asi som mu čorol vozíček. Nevadí, pôjde peši, jak aj ja. Kde si? Čo to? Či to majú odkalené také zbranie? Dobre, no. Môže byť. Takže dámy a páni, ak sa vám páčilo videjko, som si troška užil Fortniteu, lajku, zdieľaj, odoberaj. Nezabudni, pretože bez teba ma to nebaví. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!